Sú to vôňa, dotyk, jedlo alebo chuť, pomocou chute a spánok. Živiny. Živiny prijímame štvorakým spôsobom. Ako vôňu, dotyk, jedlo a spánok. Ak nemáme tieto živiny, tak nie sme schopní prežiť. Teraz bytosti pekla a bytosti hladných duchov majú prístup k týmto živinám veľmi obmedzený. Čo sa týka ľudí, zvierat, polobohov a bohov, tak sme na tom lepšie. Začneme s tým samozrejmým, čo je jedlo, alebo ktoré príjmame, ktoré nám sprostredkuje chuť. Tak to dobre poznáme. Jedlo príjmajú ľudia, jedlo príjmajú potrava. Asi nemalo by byť jedlo, ale potrava je lepšie slovo. Potrava je, vidíme to u zvierat, vidíme to u ľudí. Sme pomerne ľahko schopní pochopiť, že aj iná ríša ako ľudská ríša potrebuje jedlo. Zvieratá napríklad. Potom druhý typ je dotyk. A prvým typom dotyku je teplota prostredia. Potrebujeme istú teplotu, potrebujeme mať telesnú teplotu, aby sme zostali pri živote. Čiže musíme žiť v ohrievanom prostredí. Ohrievané prostredie to znamená, že buď je to ošatenie, ktoré nosia ľudia, alebo srsť, alebo koža, v prípade zvierat. Ďalším aspektom dotyku je všeobecný pocit dobra alebo pohody v rámci nášho fyzického tela. To znamená, že keď sa cítime dobre, bolesť je opakom. Takže neprítomnosť bolesti vyvíja pocit dobra. Vieme dobre, poznáme prípady, že keď niekto trpí veľkou bolesťou, môže zomrieť. A tretí typ živín je spánok, ktorý opäť veľmi dobre všetci poznáme. A na to, aby sme mali jasnú myseľ a zdravé telo, tak musíme spať. Musia spať ľudia, musia spať zvieratá. Takže tieto tri typy živín sú pomerne zrozumiteľné. Štvrtý typ je pach, alebo teda vôňa, prostredníctvom vône. To je sprostredková zmysel čuchu. To je niečo, nad čím možno sme sa až tak nezamysleli. A tak nám to môže byť trošku ťažšie pochopiť. Každopádne, keď je napríklad v ovzduší smog, tak alebo nejaký nepríjemný zápach, tak vieme, že je nám to nepríjemné. Takže nepríjemné pachy nám škodia. A samozrejme naopak príjemné pachy nám môžu robiť dobre. A teraz nemyslím tým príjemné pachy parfum, ktorý ako keby len príjemný tou vôňou, ale pachy môžu mať aj liečivé účinky. Čiže
pri rôznych chorobách sa kedysi využívali rôzne odvary a z nich pachy alebo vône blahodárne pôsobili na nádchu a ja neviem, na asi aj iné typy chorôb, ktoré ja ani neviem, ale verím tomu, že možno by ste vedeli vypovedať liečivé účinky rôznych bylín, alebo respektíve pachov z ich tých bylín. A príkladom, ktoré hovorí Rinpoche, Khenpo-Kata Rinpoche, je vôňa, že keď má niekto horúčavu v tele, tak vôňa santálu vie ochladiť telo. Potom napríklad vôňa pyžma sa dá použiť na chorobu, respektíve ako protilátku proti jedu. Že keď je poščipnutie hadom a položí sa na to pyžmo, alebo sa vdýchne pyžmo, takže vie zabrániť účinky. No a potom niektoré tradície používajú rôzne typy vydymovania ako pomoc pri liečení chorôb. Videl som to napríklad v čínskej medicíne. V tibetskej tradícii asi, Martin by vedel povedať viacej, sa využíva takisto na chorobu vetrov, tzv. Vetrov. Sa používajú vydymenie. Je tak? No. Takže keď sa zamyslíme nad tým, tak naozaj vidíme, že vôňa zvlášť nám vadí, na nás vplývajú negatívne pachy. Ako sme hovorili, vôňa prostredia a tomu sa snažíme sa tým smogovým pachom vyhýbať. Tam máme, alebo keď niečo vdýchneme veľmi nepríjemné, tak nám to vie zdvihnúť žalúdok. Napríklad, keď ráno niekto robí čili a dojdú ostatní do miestnosti, tak ich to vie podráždiť. Áno. Takže ľuďom aj zvieratám môžu vône alebo pachy ublížiť, môžu im aj pomôcť. Avšak existuje ešte konkrétne jeden typ bytostí, ktoré sú odkázané len na pachy alebo na vône. A tým v sanskrite sa hovorí Gandharavovia. Gandharava. Ganda je vôňa, alebo pach. To je to isté, čo v tibetčine vyslovujeme gende. Parfúmovú vodu. Gandharava znamená pojedač vône. V takom voľnejšom preklade. A nie je to samostatná trieda bytostí v rámci tých 6 ríš, ale z rôznych ríš sú bytosti, ktoré sú Gandharavami. A oni, napríklad všetky bytosti v barde sú schopné prijímať živiny iba prostredníctvom vône. Takže preto existuje typ praxe v rámci tibetského buddhizmu, v rámci buddhizmu, ktorá pamätá ako keby aj na tieto bytosti. A prax sangu, alebo ešte je druhá prax, ktorá sa volá surče, ktorá sa zvykne robiť večer, je zameraná najmä na tento typ bytostí. Takže
preto som začal hovoriť im o tomto, aby sme dali do kontextu prax sang. Tú prax, na ktorej vysvetlenie ste prišli. Že sa využíva vôňa alebo pach k tomu, aby sa uľavilo istému typu bytosti od trápenia hladom. Ešte asi dobrý príklad je, lebo možno, že niekto pochybuje, že ako sa dá, ako môže pach nejakej neznámej bytosti nejako pomôcť. Najlepšie to, každý má s tým skúsenosť, pretože ak ráno varíte, častokrát, a varíte nejaké 2-3 hodiny, tak častokrát ani nemáte chuť jesť, pretože ste najedení z tej vône. Takže naozaj ten pocit hladu sa dá zmierniť. No. Dôležitosť praxe sang je nielen v tom, súcit k bytostiam, ktoré sa trápia hladom, nehmotným bytostiam. Ale aj je v tom, že rôzni duchovia, rôzne miestne božstvá, svetské, rôzne miestne svetské božstvá sú tiež Gandharvami. A výsledkom posledných 100 rokov ľudstvo veľmi znečistilo nielen ovzdušie, ale vôbec celé životné prostredie. A pokiaľ sú tieto bytosti odkázané na to, čo sa v tom prostredí nachádza, čo prirodzene v tom prostredí je, tak my sme im vlastne to zničili. Výsledkom toho je, že ak tieto božstvá sú nedostatočne vyživované, poprípade ak sú chorlavé, tak môže vznikať v nich nepokoj, čo sa navonok prejaví ako nepokoj vo svete. Tým, že my im spôsobujeme nepríjemnosti, oni spôsobia nepríjemnosti nám. Preto, keď my ponúkame prax sangu, tak sa ponúka aj tomuto typu bytostí, aby sa ich vyrušenie ako výsledok toho negatívneho vplyvu prostredia zmiernilo a oni nespôsobovali problémy. Môže sa vám to zdožka zdať akoby také vzdialené, alebo mystické a až absurdné. Nič menej sú to božstvá, ktoré sú v ríši pravdepodobne, Rinpoche to nehovorí, ale ja si myslím, že sú to bytosti Asurovia, čiže tí žiarliví polobohovia, ktorí tu žijú od nepamäti a budú žiť, lebo ich životy sú veľmi dlhé. A o týchto božstvách sa najlepšie asi číta, keď si čítate životopis Guru Rinpocheho, ktorý v Tibete ktorý sa s takýmito božstvami, ktoré boli mocné a bránili príchodu buddhizmu do Tibetu, tak on sa s nimi stretol a musel ich skrotiť. Aj v životopise Milarepu boli sestry Tseningmové, ktoré mu tam bránili. A znamená to, že oni nás vidia a my ich nie? Alebo robíme si akože navzájom? Oni nás vnímajú. Neviem, či nás vidia takto ako keby očami, ale rozhodne áno. Rozhodne áno. My nemáme aparát, ako ich vnímať. Nie zmyslový aparát, nie. Áno. A ja mám takú otázku, že keď si teraz spomínala, že
Skrotiť. Hej, silný výraz by som použila, tak mňa tak napadlo, že oni boli, alebo sú, alebo nesúvisia s tou takou tradičnou, tým tradičným, viem, čo bol taký... Áno, súvisia. Budem o tom hovoriť bližšie. Áno, ale áno, súvisiali s tým. No. Grécke báje majú, tá grécka mytológia najviac hovorí o tých polobohoch. No, takže to je, aby sme si vedeli predstaviť, čo sa tým myslí. No. A u nás sú to nejaké tie bytosti z našej mytológie. Už niekedy som o tom hovoril, ale máme my tiež nejakých takých tých škodcov, no, ktorých nikto nevidel, iba občas sa nejako niekedy niekde zjavia akoby. No. A koniec koncov aj víla asi vznikla na základe toho. Hej. No. To je tiež, že sa len myhne niečo, ano? Čiže je to nehmotné akoby. No. Takže aj tá tibetská mytológia alebo buddhistická mytológia má podobné toto. Existujú ľudia, ktorí majú, to je na odpoveď na vašu otázku, inak oči. Rinpoche hovoril, že jeho sestra, jedna zo sestier, mala ako keby také kosoštvorcové oči, trošku, áno. A že ona bola schopná vidieť tieto bytosti, že keď sa robila prax sangu, tak videla, že tam, kde bol ten kotol, že sa tam nejaké bytosti zhromaždili. Takže zrejme, keď dojde k niečomu, ona mala, pravda, že to videla. Neviem, už to si nepamätám presne. Možno, že z reničky mala inak. No. Čiže vedela nejaký iný vnem tam ešte zachytiť zrakom. Takže zrejme tu a tam niekto je schopný. Verím tomu, že moderní psychotronici, keby položili prístroj, asi to už niekto robil. Áno. Že keď sa urobí táto meditácia, tak sa zachytí niečo. Neviem. No. Takže vrátime sa k tomu, že prax sangu je veľmi prospešná aj k nastoleniu nejakej harmónie v rámci sveta. Tí polobohovia sú mocní v tom, že akoby vedia vplývať na naše mysle. Čiže to je to, že nám škodia, že sú schopní rozrušiť mysle ľudí a potom vznikne nejaký konflikt. Áno. Niekedy sú schopní prijať ľudskú podobu a v tej ľudskej podobe sa pohybovať a ako keby konať. Tak, čo sa týka histórie, aby sme sa vrátili k tomu. Prvá zmienka o ponúkaní darov vône je už keďže všetko vychádza z učení Buddhu Shakyamuniho, tak je z jeho života a ten príbeh hovorí to, že počas Buddhovho života medzi bohmi a polobohmi bola vojna, čokoľvek, čo sa pod tým myslí. Áno, nejaký nepokoj tam bol v tých ríšach. A jeden z bohov prišiel za Buddhom a spýtal sa ho, čo urobiť, aby nastal mier, aby nastal pokoj. A Buddha vtedy povedal, aby zapálili lístky zo stromu, ktorý vyrastá v tej nižšej ríši a prerastá smerom k ríši polobohov. Do božskej ríše. Vidíte, tam je strom, to sa hovorí strom, ktorý plní všetky priania. A
on korení v tej nižšej ríši v polobohov, ale tie všetky ovocie je v božskej ríši a oni žiarlia na to, že je to ten strom je od nich, ale všetko ovocie berú druhý. Ano. Môže to byť symbolické, samozrejme. Bez ohľadu na to. Buddha poradil vtedy tomu bohovi, aby zapálili lístky z tohto stromu. Takže oni ich zapálili a tá vôňa z tých paliacich sa lístkov navrátila všetkých bohov späť do stavu rovnováhy. A tú žiarlivosť a ten nepokoj tých polobohov upokojila. Takže to je prvá zmienka o praxi ponúkania vône. Samozrejme, určite sa to dialo aj predtým. V minulosti určite o tom učili tí predchádzajúci budhovia. Z tohto nášho veku je to takto. Slovo sang v tibetštine znamená očistiť. Buddha, Sangye má dve slabiky. Sangye znamená ten, ktorý dosiahol úplnú čistotu. Takže to je to isté slovo sang, aby ste vedeli, ktoré používame. Takže keď povieme sang čo je ponúkanie, takže ponúkanie sangu. Tu sang jednak znamená aj ako teda čistota, ale môže znamenať aj ako keby vyrovnanie alebo až doslova dať niekoho do laty. No. Znamená to, že dať do laty, zbaviť zlomyselnosti alebo zbaviť rušivých emócií a nahradiť to všetko bodičitou. Preto my, keď ponúkame sang aj tým miestnym božstvám, tak vlastne odstraňujeme ich vyrušené mysle a tým pádom odstraníme príčiny chorôb, hladu a vojen. A agresia tých duchov sa zmierni, čím oni vyvinú bodičitu a nastane pokoj. Rovnováha. No a do Tibetu sa prax sangu dostala vďaka Guru Rinpochemu, Guru Padmasambhavovi. A pred jeho príchodom naozaj bol Tibet podľa učení a rozprávaní Tibeťanov, tibetských majstrov, bol Tibet zaplavený čiernou mágiou. No. Tradícia bön vlastne, tá necnostná tradícia bön. Dnes je bön cnostnou tradíciou. Je vlastne buddhistickou tradíciou do istej miery. No, takže aby sme to rozlíšili, že keď počujeme slovo bön, tak teraz hovoríme o tom, čo bolo pred rokom 1000, a respektíve pred rokom 800. A v tej tradícii bön, v tých praxiach sa uctievali, jednak sa robili obety, živé obety a obety krvi a mäsa a tak ďalej. Rituálne obety sa robili. S cieľom niečo získať od tých rôznych miestnych božstiev. Takže aj tie mantry, ktoré sa vtedy recitovali, boli nejaké zaklinadlá. Škodlivé, samozrejme. Výsledkom toho bolo, že tie miestne božstvá boli agresívne a boli zákerné. To je asi to, čo v príbehu Milarepu
keď sa Milarepa praktizoval tú prax, aby mohol to krupobytie na svoju rodinu privodiť to nešťastie. On vtedy praktizoval nejakú buddhistickú prax. A ten poloboh sa mu tam zjavil. Čítali ste, viete, o čom hovorím. Zelený mužiček. Zelený ibištek to pán Tomáš nazval. Áno. Takže to bol nejaký takýto tiež typ praxe. Takže potom Guru Rinpoche, keď hovorí sa, že on sám, keď prišiel do Tibetu, tak skrotil tie božstvá nie pomocou sangu, ale pomocou samáje. On ich zaviazal. Mal takú moc. Môžeme to asi povedať, že bol tak charizmatický, že mu nevedeli odolať. Hej? A zaviazal ich nejakým záväzkom, že musia toto robiť. Áno, bol schopný premeniť ich tú agresiu. No. Ale ich sprievod, tí ďalší, čo sú okolo nich, tak tých krotil prostredníctvom sangu, prostredníctvom obetovania vône. Takže keď niekomu dáte najesť, bude k vám lojálny. Áno, asi tak. Kým je plné brucho. V rámci tibetského buddhizmu všetky školy praktizujú nejaký typ sangu. Čiže ten princíp je všade rovnaký. V čom sa líši, je asi len text. Je liturgia, samotná liturgia. Komu sa ponúka a čo sa ponúka, je vždy v zásade to isté. A ak teraz po tomto učení, keď náhodou budete vidieť nejaký dokument a bude tam tibetský kláštor, v tom dokumente, nemusí to byť o buddhizme, ale iba náhodou, tak určite zbadáte, že tam sa čmudí pred tým kláštorom. Každý deň sa robí táto prax. A v Lase a asi aj inde vlastne to 24 hodín niečo pália. Pretože ľudia z tej miestnej komunity stále tiež niečo do toho sangu na to pálenie prinášajú. Takže nejakým spôsobom sa to udržuje stále. Samozrejme, to, že to funguje, to, že my sme schopní priniesť nejaký úžitok a výsledkom toho potom je nejaká pomoc tým bytostiam a pomoc na svete, a nie je tým, že zapálime nejakú vec. Ano, to je málo. Tá sila pochádza hlavne z meditácie. To znamená, totižto je potrebné vytvoriť vzájomnú závislosť. Jednak je to zámer na strane praktikujúceho, na strane toho, kto to ponúka. A potom je to meditácia takisto, kde sa z tej vône stane viac než len to. No. To uvidíme možno neskôr. Takže jednak počas sangu dochádza k nejakej vizualizácii, k nejakej predstave. Opakuje sa mantra a takisto sa látky toho sangu požehnajú 3 slabikami omahum. Tak. Teraz prax sangu je vlastne prax tormy. Takže troška poviem o tormách vo všeobecnosti, aby sme to vedeli si zatriediť takisto.
pretože hovoríme o tej vzájomnej závislosti. Áno. A na to, aby sme boli my schopní niekomu pomôcť takýmto spôsobom, tak je potrebné médium. Je potrebný nejaký prostriedok, niečo uprostred. A to je torma. Torma je preklad sanskritského slova bali. Alebo niekedy sa hovorí baling. Baling. A doslovný význam baling znamená moc alebo schopnosť. Alebo aj potenciál. Prečo je to moc alebo schopnosť? Pretože torma alebo ten baling, torma je prostriedkom k dosiahnutiu osvietenia, prebudenia. Poviem viacej o tom za chvíľu. V tibetštine torma znamená, tor je niečo odhodiť alebo vyhodiť. Hodiť, niečo hodiť. A ma je prípona, ktorá označuje ženský tvar. Čiže môže znamenať matka. Znamená to, že keď my ponúkame tormu, tak odhadzujeme pripútanosť k egu alebo k sebe. A tým, že odhadzujeme pripútanosť, to odhodenie je bez agresie. Áno, nie je to odhodenie silou. A preto je tam to slovo ma v tom. Čiže my vnútorne odhadzujeme pripútanosť k egu, k sebe a zároveň vyvíjame bodhicitu, súcit, k tým príjemcom, ktorým tú tormu ponúkame. Preto takže prax tormy, akékoľvek tormy, je vlastne prax vyrovnanosti alebo rovnováhy. Je podstatou. Keďže sme bez pripútanosti, tak sme v rovnováhe. Alebo vznešene povedané neduálnosti. Ješo Wangmo bude rozprávať o tormách, samozrejme, viacej. Ona bude zrejme hovoriť o tormách tých vonkajších. Uvidíme. Je ale niekoľko aspektov toriem. Prvým aspektom je torma mysle. Torma mysle znamená, že praktikujúci, ktorý má dokonalú realizáciu, to znamená, že má dokonalý názor, alebo názor prázdnoty. Áno. Že rozpoznáva podstatu všetkých vecí ako neduálnej skutočnosti, alebo to je asi zle povedané, neduálnej múdrosti. Ak má niekto takú realizáciu, tak spočíva v tom zážitku tej neduálnej múdrosti a to je vlastne tá torma. To napríklad používal Milarepa.
Áno, Milarepa nerobil žiadne tormy, nevyrábal žiadne tormy z cesta, ako ich robíme my. Takže keby ste náhodou sa divili, alebo keď niekto protestuje proti tomu, že musí robiť tormy a ako argument dá, že však Milarepa tormy nerobil, tak on ich robil, ale keďže on bol dokonale realizovaný jogín, tak ponúkal tormu neduálnej múdrosti. Potom druhý typ tormy je torma nepoviem ten termín preložený, lebo to neznie to dobre. Sme schopní, ako relatívne vysoko realizovaní praktikujúci sú schopní ponúknuť tormu vnútornú. Pretože naše telo sa skladá z budhou a bodhisattvou, tak vnútorný oheň, tumo, je schopný spáliť alebo premeniť fyzické veci na nektár a ten ponúknuť božstvám v rámci nášho tela. Takže tak sa ponúka torma tiež, aby ste vedeli z toho vnútorného hľadiska. Keď niekto bude robiť niekedy nejaké pokročilejšie praxe, tak sa o tom môže dozvedieť viacej. Čiže tormou je moje telo? Nie. Nie? Pretože posledná torma je torma konania, činnosti. A to je to, čo my bežne hovoríme, že je torma. Kedy my niečo vyrobíme, je niečo vo fyzickom svete, čo sa niekomu ponúka. Čiže obsahuje hmotné látky, môžeme povedať. A je súčasťou štádia vytvárania meditácie. Napríklad hostina Gana Čakra, alebo cok, je takisto torma. Tú vonkajšiu tormu ponúkame vonkajším bytostiam, či už sú to realizované alebo nerealizované bytosti. Tú vnútornú tormu ponúkame božstvám nášho tela. Štefan, dobre? No. Takže v tom je ten rozdiel. A tú tormu dokonalej realizácie je stav neduálnosti. To znamená, to samo o sebe je podstata tormy. Čiže tam nie je rozdielu medzi príjemcom a darcom. Asi tak. Tá torma mysle je iba spočinutie v rozpoznaní pravej povahy tormy a ich príjemcov a tak ďalej. Tá torma vnútorná, torma jogy tela alebo meditácie je ponúkanie nejakým spôsobom božstvám, ktoré mandale nášho tela. A tá vonkajšia torma činnosti alebo konania je ponúkanie tormy vonkajším bytostiam. Medzi týmito tromi spôsobmi alebo tromi aspektami tormy nie je rozdiel. Jediný rozdiel je v tom, ako máme my úroveň hĺbky múdrosti alebo rozpoznania práve povahy javov. Takže kým sa nám javia veci duálne, tak musíme fungovať na tej duálnej rovine a preto robíme tie tormy a ponúkame ich fyzicky. No.
čím pokročilejšia je naša realizácia, o to menej ideme von, ideme dovnútra. A najpokročilejšia je, že iba spočívame v tom tej neduálnom stave. Teraz, kto sú príjemcovia tormy? Príjemcovia tormy sú bytosti nám nadradené, alebo vyššie bytosti. To sú budhovia bodhisattvovia, vo všeobecnosti 3 klenoty. Čiže hidamovia, ochrancovia a tak ďalej. To je to, čo charakterizuje ponúkanie. Ponúka sa. A potom sú tormy ako akt veľkorysosti nižším ríšam. Čiže bytostiam nižších ríš. A v rámci coku my ponúkame tormu seberovným si navzájom. Aj. Teraz, keďže torma takto, ponúkanie tormy ako akt veľkorysosti odstraňuje prekážky a ako akt to som spojil dve veci. Dávanie tormy nižším bytostiam odstraňuje prekážky a ponúkanie tormy vyšším bytostiam hromadí zásluhy. Preto je prax tormy nevyhnutnou praxou pre každého praktikujúceho. Bez praxe tormy nie sme schopní dosiahnuť vyslobodenie. Nie sme schopní postúpiť na ceste. Keď ponúkame tormy bytostiam nižších ríš, tak preto odstraňujeme prekážky, pretože tá torma má charakter vymazania karmických dlhov. Čiže je potrebné, aby naša negatívna karma nedozrela, ale aby bola splatená, aby bola vyrovnaná, aby bol dlh vyrovnaný. A ponúknutím tormy sme schopní nejaké dlhy veľmi rýchlo vyrovnať, bez toho, aby dozreli negatívne. A keď tormu ponúkame vyšším božstvám, tak potom tým hromadíme zásluhy, pretože je to naozaj akt dávania, je to odputanosti od ega. Takže my potrebujeme nahromadiť zásluhy k tomu, aby sme boli schopní postúpiť na cestu. Takže aj preto hovorím troška o tormách, lebo aj prax sangu, Rivo Sangcho, tejto konkrétnej, je teda tiež prax tormy. Kde tá torma tu nie je nejaká vec vyrobená z cestička, ale je to, čo je typická torma, ako ju poznáme. Ale je, dobrý deň, ale je, má charakter vône, alebo pachu, čiže je len iný typ tormy. No a teraz teda prejdeme k samotnej praxi. Nie všetci máte text. Asi. Takže kto nemá text, tak si prídite po neho. Prosím. Dajte si.
to učenie, ktoré bude o tejto praxi, som získal takým veľmi podivuhodným spôsobom. Stojí za zmienku, aby som vám povedal. Vlastne. Ten úvod, ktorý sme doteraz hovorili, je z učeníka Bokata Rinpocheho k praxi vodnej tormy, kedy on vo všeobecnosti hovorí o tormách. Čiže napríklad aj voda sa dá využiť ako torma. Ako médium. A Rinpoche učil túto prax, nás učil pred začatím nášho ústrania a učil ju tiež potom ako verejné učenie v rámci v KTD, v kláštore v Amerike. A on povedal, že keď to učil, jeho prekladateľ bol Lama Yeshe Gyamtso. A táto prax je terma v skutočnosti. Je to prax, ktorá je od Guru Rinpocheho. No. A prvú vec, keď začal učiť o tejto praxi, povedal, že on sám nikdy učenie neprijal, pretože ani v jeho vlastnom retríte, v jeho vlastnom ústraní, pretože tam nebol nikto, kto by mal lung. Viete, lung, ústnu transmisiu k tomu textu. A Lama Yeshe Gyamtso je veľmi znalý v tradícii Nyingma, Guru Rinpocheho. Takže nabádal a povedal, že ten prekladateľ pravdepodobne o tej praxi bude vedieť viac než on sám. A vlastne dal nám len k tomu komentár podľa toho, ako on tú prax, podľa toho, čo je schopný svojim poznaním vedieť. A potom, keď som sa vrátil tak sem do Európy, ma požiadali, aby som vo zvolenie, aby som išiel túto prax učiť. A tak mi napadlo, že bez lungu si moc netrúfam. A tak som začal som zháňať, kde sa lung, tá transmisia, kto to má. Respektíve bez komentáru. A našiel som jeden komentár a poslal som ho Rinpochemu. A Rinpoche povedal, že ten komentár vyzerá veľmi dobre, ale že nemáme na neho lung, takže nič. A tak som začal zháňať lung na ten komentár. A pomerne dosť jednoducho sa mi to podarilo nájsť, ja som to asi hovoril niekomu už, v kláštore Sogyala Rinpocheho vo Francúzsku, v Lerabling. Tam oni túto prax robia pravidelne. Tak som tam písal, že či niekto nemá lung. A odpísali mi, že budú vedieť zohnať. A takže som tam vycestoval a miestny láma mi dal transmisiu na ten komentár. Takže budem používať ten komentár, na ktorý mám transmisiu, ktorý je veľmi podobný tomu, čo hovoril Rinpoche. Pochopiteľne. Takže, ale aby ste vedeli, že čo sa týka transmisie samotného textu, to Rinpoche mal. Takže to vám dám od neho. A čo sa týka komentáru, tak mám od Lamu, od Sogyala Rinpocheho z Lerablingu vo Francúzsku. A začína prax útočiskom. A to útočisko začína 3 slavikami Om a Hum. A
Tri slabiky omahom reprezentujú tri osvietené aspekty bytia, čiže osvietené telo, reč a myseľ. Inými slovami, reprezentujú telo, reč a myseľ všetkých budov. Čiže tým, že ich vyriekneme, tak si pripomíname kvality, ktoré tieto slabiky znázorňujú. Teraz ešte by som chcel asi povedať predtým na úvod to, že táto prax je typická prax tradícií Newma. To znamená, terminológia je tu trošku iná. A takisto, keďže sa jedná o veľkú dokonalosť, o Dzogchen, tak používa terminológiu veľkej dokonalosti. A tá klasifikácia niektorých vecí je iná, než my máme v tradícii Mahamudry. Čiže ja vám nebudem vedieť povedať dobrý komentár, nebudem vedieť okomentovať ten komentár, pretože som neštudoval Dzogchen. To je z mojej strany obmedzenie, aby ste vedeli. Ale urobím, čo sa dá. Takže, u koho príjmame útočisko? Útočisko tu príjmame u kvintesencií všetkých zdrojov útočiska počtom presahujúcich oblohu. Quintesencia, tu sa myslí ten úplný základ základu, najzákladnejší, áno. Ten najzhustenejší základ na všetkých zdrojov útočiska všade. Tu konkrétne Guru Rinpoche. Guru Rinpoche je ten, ktorý reprezentuje alebo obsahuje všetkých budov a bodhisattvov. A preto hovorím, že je v jeho tele je dokonalá budovská mandala. On reprezentuje všetku osvietenú aktivitu. Najvyššie zdroje útočiska majú schopnosť ochrániť naše mysle od krajností alebo extrémov. Hovorí sa, že extrémov, ale myslí sa tým od samsary alebo nirvány. Viete, že arhati a pratieka budovia sú v stave vyslobodenia, nie sú v stave, ale sú v stave nirvány. Arhatskej nirvány. To znamená, že nie sú v stave osvietenom. Nie sú v stave dokonalého budhu. Takže Guru Rinpoche presiahol pokoj nirvány a trápenia alebo existenciu samsáry. Preto on je tá kvintesencia v pokoji a existencii. A tu konkrétne sa adresuje v jeho hnevlivej forme a volá sa Pema Tötrengcao, ako jedna z manifestácií Guru Rinpocheho. Čiže tu sa tie prvé slová hovoria o tom, o kvalitách Guru Rinpocheho, že on je naozaj ten dokonalý a konečný zdroj útočiska. On je tá dokonalá budovská mandala a preto aj všetko, čo sa javí a existuje.
Všetko, čo sa javí a existuje, je či samsára, či nirvana. Pretože aj to, čo sa javí ako samsára, je len vyjadrenie alebo zobrazenie dokonalej mysle. Pre prebudenú mysel je samsára len hra alebo jav. Pre neprebudenú mysel je samsára skutočnosť. Takže keď si týmto sme zadefinovali, u koho prijímame útočisko a hovoríme, aby sme my vyslobodili všetky bytosti zo samsáry, tak prijímame útočisko u Guru Rinpocheho. A toto sa opakuje 3-krát v liturgii. Čo nasleduje, je tradične vzbudenie bodhicitti, čiže pripomenutie si zámeru alebo motivácie, prečo túto prax robíme. Takže keď si to prečítame, nech umiestním do základu kvapky jasnosti, najhlbšej tajnej múdrosti. Všetky bytosti. Asi by sme to mohli povedať potiaľ. Najhlbšia tajná múdrosť. Sa tu myslí to, že je to tajná mantra Vajrayana. Prax Sangu patrí do praxí vedúcich k dosiahnutiu vyslobodenia. A tá tajná mantra je neobyčajná prax. Ano, tajná mantra Vajrayana, preto je, alebo skrytá, je neobyčajná, pretože je mimoriadne rýchla a je mimoriadne účinná. A sang patrí do tohto typu praxi. To je vo všeobecnosti Vajrayana. Prostredníctvom hromadení zásluh a múdrosti, že prostredníctvom 2 hromadení sme veľmi rýchlo schopní odstrániť dočasné aj konečné zatemnenia našej vlastnej mysle. Tu konkrétne sa hovorí o 3 zatemneniach. A to sú kognitívne zatemnenia, to poznáte niektorí. Kognitívne zatemnenia, emocionálne zatemnenia a potom tretie je návykové. Návykové. Teraz nech umiestním do základu kvapky jasnosti. Tá prvá kvapka sa tu myslí neoddeliteľnosť blaženosti a prázdnoty to je tak poeticky povedané, kvapka prvotnej múdrosti, rikvy. A zároveň tu hovoríme, že všetky bytosti očistené nech umiestním do stavu spontánnej prirodzenosti kvapiek. Toto odkazuje na štádium umierania. Väčšina ste tu boli a poznáte ten proces umierania.
kedy sa červená kvapka matky a biela kvapka otca spoja uprostred v srdci. Áno. Takže vlastne v tom konečnom stave dojde k zážehu alebo zážitku jasného svetla. Áno. Čiže keď dojde k spojeniu tých kvapiek v hodine smrti, tak sa objaví prirodzenosť mysle. Odkazuje to tu na tú prirodzenosť mysle. Čiže nech umiestním, nech som schopný prostredníctvom tejto praxe, asi povieme tak polopate, nech som prostredníctvom praxe, Vajrayanovej praxe Sangu, schopný vyslobodiť zatemnenia všetkých bytostí, čím oni dosiahnu alebo rozpoznajú jasné svetlo alebo prirodzenosť mysle. Túto 4 vízie sú práve Dzogchenovou klasifikáciou toho stavu prirodzenosti a ja vám to môžem akurát prečítať. Je to vízia priameho zažitia alebo zážitku podstaty, potom vízia prehlbujúcej sa skúsenosti, vízia dokonalej telosti a vízia rozpustenia bežnej skúsenosti v prirodzenosti. Neviem vám o tom viac povedať. No, nie je to až tak dôležité tu. Keďže hovoríme do stavu spontánnej prítomnosti kvapiek tela, reči a mysle, mohli by sme povedať, že nech sú všetky bytosti v stave svabhavikáje. Už teraz rozprávam iným jazykom. Čiže inými slovami hovoríme, že vytvárame zámer alebo motiváciu vyslobodiť všetky bytosti a teraz do mladistvého vázového tela znamená, že tak ako je prirodzenosť mysle, je v každej bytosti jasné svetlo, ale kým tá bytosť nedosiahne prebudenie, tak to svetlo je skryté. Tak aj sviečka, ktorá horí vo váze, horí, ale svetlo von neprechádza. A mladistvé, to vázové telo je preto mladistvé, pretože je akoby svieže. Je to telo, je to ako obloha bez mrakov. Otázky k tomuto. Ak máte nejasnosti, môžete povedať, že niekto celé poviem od začiatku. Pardon? Áno, chcel som urobiť prestávočku teraz preto. Ak niečo nie je jasné, pýtajte sa. Okay. Tak si dáme 5 minút prestávku. Vyvetráme trošku.